Zdravím všetkých milovníkov nielen turčianskej divočiny. Tak sa majú veci, že sa nefotí. Nefotí sa, pretože je to bieda. Prší, fúka, zima je. Tak iba sedím doma v práci a pestujeme. No, o čom bude dneskajší rýchlovlog? Adam, jeden známy, mi dal pár otázok, tak by som v tomto vlogu možno aj pre ostatných skúsil nejako odpovedať. Zberiem si telefón. A pýtal sa ma niečo takéto. Čauko, vopred sa omlúvam, že ťa otravujem. Teraz si pozerám vlog číslo 14, kde si nafotil toho krásneho čierneho macka, ktorý ťa možno videl, ktorý ťa možno nevidel. A podstata veci je, že sa chcem spýtať na to, čo si tam spomenul, že dohoda bola taká neísť na tie posedy. A spomenul si, že tam chodí sem tam aspoň na minútu, nech vidíš, kde sa čo v okolí nachádza. Prosím ťa, môžeš mi povedať, prečo nechodíš na posedy? Či ťa niekto prichytil, niekto vyhodil? Alebo teda si sa tak rozhodol ty? Prečo nefotím s posedou? Posedy sú taká zvláštna vec. Primárne nefotím s posedou kvôli... No, primárne netočím s posedou kvôli kompozícii. Snažím sa fotiť tie zvieratá z úrovne očí a keď fotím z posedu, tak je to akože väčšinou nadol ten záber a nie je to pekné. A druhá vec, možno je závažnejšia, lebo polovníci to nemajú radi. Proste z každého posedu, keď aj človek ide si niečo pozrieť, nejaké miesto, že nájde posed, kde je dobrý výhľad na všetky strany a môže si odsledovať, kde tá zver chodí, aby ju potom mohol fotiť z dola, tak chce to čas nejaký takože na tom posede pobudnúť. No a polovníkom sa to akože nejako neľúbi, no. Takže ja poznám tu na okolí v Turcii, ja neviem, možno 150 posedov, ale využívam jeden možno v tých Klačanoch sa do okolosti. A to kvôli tomu, aby som mal prehľad, kde sa aktuálne čo deje, ale fakt minimálne, no. Akože na tej viem, že na tej posedy chodí kade kto, aj proste bežní ľudia, na kadejakí fotografii, čo tam chodia z Čiech a tak. Ale snažím sa fotiť z úrovne očí, aby proste sa malo zviera a v pozadí, ja neviem, nejaký horizont alebo niečo také, nech je to trošku prirodzenejšie. Takže tak asi, no. Lepšie sa fotí zo zeme. Aj keď posed je fajn, človek si tam posedí, pokvasí, neprší tam, plchovia sa tam dajú nájsť kadejaký, alebo čokoľvek, vták mu tam môže sadnúť. Ale no, je to tak, ako to je, takže sa snažím zo zeme, že 95% fotiek, čo mám, 98, 99, tak to je všetko zo zeme. No. Čo sa ma tu ešte Adam pýtal? Ešte ho zaujímajú kamerky, akými natáčam vlogy a ako ich mám upevnené. No, kto by chcel kúpiť nejakú akčnú kameru, tak to je asi jasná vec. Ja používam klasika GoPro 9, starší model, neviem, teraz je už 11. Klasika 9.
s nejakými štandardnými nastaveniami 2K video, v podstate nastavenia, ak nemením nič, 2K video, 50 snímkov za sekundu, a buď širokouhlý záber, alebo klasický, no záleží čo a ako fotím. Používam na to takýto upína klasický. Má to tu závit, vlastne GoPročka. Má tu na také zapadky pekné. Ja sa tu dá takto vysunúť. Hej, tu nás to upnem rýchlo. A mám, no akože takýto remeň na hlavu sa dá kúpiť fakt za pár euro. Hej, je to nastaviteľné, čiže tá kamera sa dá nastaviť hoci ako. A tak nejako to vyzerá, no takto chodím a túlam sa po lese s týmto. Táto GoPročka je fajn, hlavne kvôli tomu, že dá sa do nej stiahnuť taký firmware, ktorý má detekciu pohybu. Čiže to je super na kadejaké také záberíky z blízka alebo tak. Neviem, ja osobne by som asi išiel do DJI 3, čo má DJI akčnú kameru 3 najnovšiu, tak do nej by som asi išiel, lebo GoPročka je super, ale má strašne zlý support. Celkovo proste hardwareovo, softwareovo nejaký support. Tam v podstate neexistuje. To je firma, ktorá robí proste tvrdý predaj. Rok čo rok dáva nové kamery s nejakými minimálnymi úpravami. Rok čo rok. Proste beží. A to je tvrdý predaj proste. Oni nejaký support alebo nejakú podporu užívateľov majú, že 0 bodov. Kopec ľudí má s GoPročkami hociaké problémy. Ja neviem, niekomu mrzne, niekomu praská zvuk. A keď si aj dáte nejaké veci do Google, že Google Cracking Sounds alebo či GoPro Cracking Sounds alebo GoPro Freezing, tak vám nájde, že 1,5 milióna výsledkov, ale nenájdete akože nejaký solution, alebo keď aj chcete, keď aj človek kontaktuje technickú podporu, tak oni absolútne neriešia. Oni sa vám snažia odkázať, že vymeňte baterku, nabite ju, vypnite, zapnite kameru, oni vôbec akože takéto reálne bugy, ktoré tá GoPročka má, oni to absolútne neriešia, ani vydávaním firmwareom, nič. Takže preto rozmýšľam, že pôjdem do DJI Osmo 3, aspoň tak sa mi to zdá, že sa tak volá tá kamerka. Hej, DJI Osmo Action 3 kamera. Stojí nejakých $360 alebo euro. Neviem, no myslím, že toto leto by som kúpil a vyskúšam ju, lebo akože vyzerá moc fajn. Podľa mňa aj ten support tam bude trošku lepší. A napríklad, ja čo mám GoPročku, túto, tak ja tam mám akože problém so zvukom, že praská zvuk, keď proste zapnem nahrávanie, tak prvých 5 minút mi tam proste púka niečo mikrofóne, neviem prečo. No a potom je tu ešte takáto voľba. SA-cam. To sú také malé kamerky toto. Stoja nejakých, možno nejakých, dajú sa kúpiť za $50. Za 40, naozaj, hoci kde. Na také klasické, akože používanie úplne postačuje. Je to fakt ľahučké, maličké oproti GoPročke. Akože ten rozdiel je tam riadny, no. Ale reálne ju nepoužívam. Je taká záložná kamerka, no. Takže tak asi, no, dneska na tento vlogisek. Takže štandardne natočam na GoPro 9. Ešte môžem pozrieť, koľko stojí tá GoPročka, ja neviem už ani. 409 eur. No a 11 559. Neviem, pokiaľ akože fakt nikomu netreba nejaké 4K brutálne videá, tak kľudne asi stačí aj toto, aj keď neviem, akú to má stabilizáciu,
tento SA cam, ale viem, že to má aj detekciu pohybu, hej, že človek si to niekde postaví, zapne, dá to napríklad na powerbanku a tá kamerka môže vplniť chvíľku nejakú funkciu fotopasce, hej, takisto ako tá GoPročka, čo to mám. Takže na to sa to dá ešte celkom použiť. Ja tej GoPročky nosím na hlave hlavne kvôli blízkym stretnutiam, náhodným alebo čomukoľvek náhodnému, že idem niekde po lese a niečo mi vybehne 2 metre pred mnou, tak to chcem mať zachytené, no. A už keď už akože takto chodím, tak už aj do toho aj kecam, no. Dúfam, že zase začnem fotiť trošku viacej, lebo s tým počasím je to bieda. Dobre, toľko asi na dneska v rýchlosti, čo sa týka outdoorových kamier. Ako ja nie som nejaký odborník, takže moc toho nepoviem. Nejaké bližšie veci. GoPro je proste taký štandard. Alebo DJI Osmo. Som fakt zvedavý na tú trojku. No a prípadne, ak by fakt stačilo proste Full HD video, neviem aký to má stabilizátor, tak aj takéto klasické SA-cam kamerky za 30-50 euro. Oni sú rôzne. Takže akože na trhu je toho hodne. Platí čím drahšie, tým lepšie, to je pravda. Neplatí práve že to inak, ale takže tak. Dobre, mal som ešte nejaký čas fotopascu v teréne pri jazdecoch, tak šupnem sem ešte nakoniec nejaké videjka z fotopasce, takže užívajte a vidíme sa v ďalšom vlogu.